Tak, čaute ľudia, je sobota, čas 19:56, tam už ma čaká kamoš, lebo dneska budeme fungovať v núdzovom režime, ja mám respirátor, za to sa mi tak zle hovorí toto, lebo mám omikrona, som pozitívny, som nakažený, takže budeme v takom núdzovom režime, že budeme ďalej od seba, ale ideme do lesa jak furt. Som očkovaný dvakrát, príznaky nemám, takže v pohode. Ale bezpečnosť treba dodržávať. No, takže ideme vypiť. Dobre. Na zdravie. Ja som sebe dal do čaju. Na zdrowie. Ale výhoda toho respirátora, keď sebe dáš, furt cítiš to tú chuť rumu, vieš, to tú kvalitu. Z jednej strany utrimuješ toto omikronos tam, teraz toto omikrony bratu. Co sa musia dúmať? Co to za debila? Co on raz s nami robí? Co to je? Púšť nás do lesa. Púšť nás do lesa. Tak je. Keď sa vidím v zrkadle, je ten brusný kameň na šekery, čo máme. Bo aj na nože, taký celkom je plochý. Ale kedy, Paťo, ti bola zima? Kdy tam ešte sneh? No, v domu, ešte som do vchodu, ešte som tu v tebe, nie? A som mal bombe. Hej. Ty boha, tak... A ty, čo, či z nich domu, ale chuj, čo robíš? Vážne, jaká kosa. Tá hore, ja som píšel kúci do rýny, tako som dal odzene. No mrzne dneska fest, nechápem, jaká tu zima. U dedine určite nemrzne, ale tá tu je... Tu je brutálna kosa. Tu mi ukazuje 2 stupne, ale to je internetová teplota, koľko predpovedajú. No neste, čo mi dáva z dolu hodinky, že by som meral aktuálnu. Ale vonku na lúke však... Počkaj, idem na lúku. Na lúke všetko zamrznuté. A to je fakticky ešte len koľko? 21-29? No, lúke mraz, jak hovedo. Neviem, či to tak vidno, jak toto leskne pekne, čakať. Asi to není vidno, ale... Ale je to tu primrznuté všetko jak svinia. Úplne kosa. Aspoň vytrapíme omikrony. Vytrapíme omikrony na zime v tele, nie, chlopi? Ja to hovorím, že kosa na lúke jak svinia. Takže vytrápim aspoň omikrony, co u mne sú. Že by som domu došol. Neboj, že. Že by... Hej, že hovorím, že by si do domu došol. Neboj, že nič, na pokoju dojdem. Jaj, jaj.
No ale... Nie znam, nie znam, bratu! Nie znam, nie znam! Żeby ty przydążał do domu! Ale kiedy masz IT omikrony, możemy sobie wymienić. Na sortu. Znasz? Na sortu, możemy na sortu, jak przypuszczasz psocha, bo takie znasz. Wymienimy sortu. Zajace, nie? Tak duszą się to, nie? Na sortu się dawają, nie? Tak omikrony możemy dać. No dobra, no. Nie, nie znam, jak ty, Patrycyl. Pozwij wypić, Paciu. Patryk. Pozwij wypić, nie? Nie, to on chciał jebać do nich ludzi. Czeka, muszę sobie stachnąć respiratoris. Bo potem mi wychladnie czaj, to już nic z niego. Tak na działku my jeszcze nie pili, bratu. Wszechno ten kan po prwej duszan za to. Na zdrowie! A rozdumujem, że jeszcze dolejem tu rumę, bo da jakie słabe, że mi to zda. Ale może być aj to, jakaj się nasadzim na hubok, może być aj to, że to te omikrony to likwidują, znasz. No pamiętaj się, popił, koniec. Budu do bitki skakać, to koniec. Tak je. Idę dole z rumą asi. Nie boj nic, ja im dohutorim, że to, wy jesteście kameraci, że do was nic. Ci pana to już... Ja już tam toho rumu telo nasekal, że koniec. No Paciu, ale to je asi pierwszy raz w živote, co ja se widzim w lesie kawu pić. Co? Nie, Dušan, kiedy ty ho widzel, że tak kawę i pić? Ja nie pamiętam, ja to nie widzę asi nigdy. To mnie nauczyli. Widzisz? To mnie się nauczyli. Wiesz, jaka to jest pohodička cipela? Tam nie da co hutor, co ja furt pijem kawu. Ale teraz to mam toho omikrona, to da jak mi nie chuti kawa. Nie znam czom. Mam wszystko czuch, wszystko onen chuć. Uplnie używam. Nie mam ani żadne priznaki, akurat jedyne hutorem, co toto, ta normalnie kawa mi nie chuti. A tak isto aj žene prestala chutiť káva, co teraz to je tyž chora. Zajímavé to je, no. Zajímavá chorota. To dobrá by bola pre pijakoch, že by im palenka nechutila, nie? Ale tam nechutí, bratu. A teda... Toto pro mňa máš ten nič. Mne chutí, takže... Takže tak. Takže tak, lidičky, lidovatý. Sekeru, nie? Nie. Ani sa, ani mi nejak nenapadlo sekeru brať. No, že telo nalameme s rukami. To pokiaľ neostávame tu spať, to netreba nám dať ako dreva, znáš. O taký relaxik len. Dneška sme prišli vytrapiť trošku omikrony. Ty bahaj, ale ja to prehnal s tým rumom, bratu, do toho čaju. To už není čaj s rumom, ale rum s čajom. Idem ja prehnať. Abo naopak, už neznam ani toho dojím. To je jedno. Krásna noc. Áno, vidno je mesác.
Vidno aj mesáč. Na zdravie, ja už vyžral. Do ja sebe zrobím ďalší čaj s citroníkom, bratu, urvem do sebe. To ten rum, bratu, nechce sa nikto okoštovať z rum, ja som nepil strašky. Ne, môžem vám uľať, takže. Fajný to ten je. Jak birky 21. Jak birky 21. Ale. Ale ešte znám prejsť po strome, chlopi. To znamená, že ešte nie som pijaný. Čeká, ešte tu vyvracím do toho potoka. Čo ti dáva? Už nebezpečné. No ale dobe sa rozšíril potok, bratu. A tam aj fajná hĺbka je. Tu keď ešte kúknem. Tu, bratu, keby si šedol do vody, tak do pol pása si vo voze. Cipaná tam. Tam možno až po hrudník. Paťo, kľudne sa ben... Abo čekaj, ja si nalejem. Nechytaj fľašku. Hej, ja si nalejem, bo ja som chytal fľašku. Nechytaj fľašku, ja si nalejem. Tu je toto gelik. Do zaku dajte. Hej, tam je aj onen. Dalajte sebe toto, treba. Bezpečnosť musíme dotrimovať, chlopi. To je základ. A zem máš pohľad? Ty nechceš kačiť? Nie. To je len svoje veci chytám tu, takže toto je aj tak tu. Alebo máš jazvy. A to je onen. Čekaj, nechoď gumy. Čekaj, sa to priblížim. Čekaj. Ukáž to? Si pána. No dobre. Dobre, kde si dal ten pohár, Patrik? Ja aj do toho si môžem nalazať. Hej, dobre, idem si uľať. Dobre. Bratu na lúke, riadny masaker. Na lúke taká kosa, že koniec. Čo? Žimáci na nohy? Ale na palci? Na všetko. Ale to sú asi platené, nie? To asi budú letné toto onen. Babuľa, lebo som... Celý deň som obutý doma. No ne. No potreboval vizum na celú do piči maceri. Mám tu aj ponožky do piči pomaly. No však keď zále tá šedníku za vizum, ja vylož tam nohy k ohňu. Paťo. Hej. Tak ja sa mi skúšam prejsť, pokúkať, že... Či tak teda to nebude. Dám rumyše a ideme na to. Bospy, nenamoknú. Ja musím vytáhnuť kus maskáče. Schádza voda dolu. Ošetrené, jak má byť. Ošetrené, jak má byť. Také fajné tu dreva, bratu, na oheň. Tam sú banditi. Čo tam je? O, pekne to tam je. Odkoď, bo to musím ísť tam. O, tam pri približení sa mení svetelnosť. Perfect. Tak.
Co tam jest? No tu będę chodzić na drzewo. A to dość daleko. No lepszy są utabowic tu, nie? Czekaj, tak stoi nie chybsze. Tak stoi patrz mnie chybsze. Pistolnicy są tu. No drewa jest tu fest, pipa, no. Co? Lubię chodzić po pijarku. No ja. To panku suche. Tu chodzim na podpinki. Opa. Robo. A ja. A toho roku ani nepatříte, toho roku, jasné, že nie, však toho roku už išiel len budu, no ale minulého roku sme boli na podvinky. Paťo, čakaj, nejdám do respirátoru, že minulého roku sme boli na podvinky, asi nie? Boli sme? Neboli, ale sme nazbírali ako prvý a pochúť takých krásnych mladých. Áno, áno, áno. No dobře, ideme ďalej. Sáhneme sebe. No, kde namočíme maskače. A môžeme ísť. Pána, kalo hodin. 23.01, no. Čo je tam? Ten strom vyzerá bombasticky. Hopa, hopa. To už tak. Tak si človek. Keď mi neskopnú, bo ja si tam... Zajímavé toto je tu, no. Masáker. Čo tam je? Hej. Oh.
No, tam vzadu ďaleko sú chlapci, ja som išiel až hore na kopec. A teraz ho skúšam termo na takú vzdialenosť, že jak to funguje. No, ja idem už ku chlapcom, ja som bol úplne hore na kopci, o vyše kilometra bolo, určite. Idem na rum. No ale kosa, ale tu nie je až tak onem namrznuté. Čím idem nižšie, tam je väčšia zima. Tam v tej doline, tam je nenormálna zima, tam jak sme, cipána. Tam mrzne jak svinia. Luka parádna. Úžasne tu je. No dobre, takže termo testované na toto moje účely, to mi úplne stačí, takže super. Hlavne super dobré je toto, že viem nahrávať, fotiť cez to. Takže budú zaujímavšie videá. Rum už účinkuje. To je paráda na také nočné putovania. Co oni tam hľadajú? No ja som už pijaný. Ešte kto už? 23:59. Teraz polnoc. Ale ešte si dáme. Čo by ne. Kedy potom budem zas s Patrikom. Ja väčšinou tak robím, že mne vychádza voľno cez týždeň. A on má voľno cez víkendy, takže ťažko sa vieme tak zbiť do kopy. Takže tak, ľudkovia, lidičky, lidovatí. Tu je ešte celkom pohoda, tu ešte tak nemrzne. Tu je ešte v pohode, ako je premrznuté, ale nie je to taký extrém. Bo tam dole až praští úplne, keď chodím. O to ešte počuť normálne, že jak šušti tráva, ale tam už len praští mráz. Co oni tam dělají? Co tam oni dělají? Kluci jedni. Co děláte? Co Patricius? Co robíte? Čekajte. Au. Až za tým najväčším kopcom je ten flek. Tam čo je ten strmak. Za tým strmým kopcom hneď doprava. Za tým strmým kopcom, čo teraz bude hneď doprava, tam je flek. Pána, ani sa nezdá. Ani sa nezdá, nie tak po lese, keď sme išli, že tak ďaleko sme zašli. Po lúke, keď ideš, to sa zdá byť ďalej.
Masaker. A tam już do prawa. No, tu zupełnie. Ty pana tam hore w pohodzie, a tu dole jak przymrznuty, koniec. Masaker. Patryku, wiesz na co ja to widzim teraz? Wiesz jak ja to teraz widzim? No daj. No. Presne tak. Presne tak. Dáme pol deci, samozrejme, že hej. Ja dám zobre čaj, to je minútka. Si dám do čaju. Kurva, dobre som sa prešiel. Dobre bolo, nie? Fasa. Pomohlo na nožky kus. Výborne, ale nie aj tak pre seba sam. Aj do teplo, aj voľšičkému. Je výba, fajn, nepočujem. Dobre, rumla mne vypil nikto. Ideme na to. Jaká kosa len tak pre... No, to już asi aj wraz, nie? No, doraz. Doraz, dobre. Zalejem si čaj, dam si med. No a samozrejme, že dám tam rum, hej. No tak ani nedúmam. Pane, vítam v tej kukli. Odtiaľ z dediny ste, odtiaľ? Lebo akože pozývam vás k štedrovečernému stolu. Veľa ďaka. Takže poz Vyžric. Či už si vypil tamto? Máš? No. Že máš tam na pajadlo, čekaj. Čo sú? Si trafil. Že si vianočná klobasa môže. No a? Ja znam, co hutorím. Co doma, že už som pijaný. Na zdarovie. Parádna. Všetko bude, káva, čaj, blúm. Čo by si potreboval? Je na záhu, ne? Čo je na záhu? Čo? Tak ja furt sodu som bral, keď sme palila záha.
Mám doma také tabletky, ale už dlho mi nepalila. Odkedy nežrem také masné jedla, také somariny. Tá. Odkedy trimem dietu, tá pohode. No hej, táto z toho palí záha, také hlavne sladké, keďžiš. Zo sladkého dosť palí záha. Si pána, táto ten rum ešte nikto nevykatoval odtedy. Dik zapaľovač tam i toto. Cukry. Je tu toho. A toto je polné? Ne, toto je plechovka. Tam ešte čaje sú nejaké. Hej, cukry sú tu. Vidíš, a ty si cukor chcel, bratu, a tu on, dávkovaný cukor je. A tu dávkovaný, ešte mám tu vody dosť. Jo, ešte vody mám dosť, ty zrobím, v pohode. Tak a pokoj, potom ja budeš variť si čajík. Hej, na pokoj. A idem potom to, ja sa 8, 4 na 8 ide. Ale máš kde spať, hej, keď on na pokoju, hej. Toto, ja si asi zoberiem taxík, kolou. Hej, no však uvidíš. No však a čom tam nechceš spať v chyži? Či nezrobil si toto? Nezatopil si tam? Dúmaš, že zima bude tam? No zima tam je. Hej. To keď si to vykúriť, si boha na to. A to ja som... Ja nesem ísť autobusom, rozumíš, taký sme ľavý aj to. Hej. No tá barzniška... Ja pôjdem, to, keď pôjdem autobusom... Tá dneška barzná dimeny nebudeš, bo... Ja pôjdem skoro a keď nie, tak si zavolám taxi, to najmenej, rozumíš. Hej, o vtedy bolo iný masaker, to. Ja tu psovi ešte daj mi vodu, granule, vieš. A ešte máš tam na chyži psa? Na pitbullu, nie môžu. A kto ho chodzi karmiť teraz? Ja nie. Každý deň chodzíš? No, sice malého nešeš. Každý deň, teraz som nebol 2 dní, lebo... Malého nešeš do školky, ne? Každé ráno idem, odnes malého do školky, idem ku psovi a idem do roboty. Jasne. No dobre, no. Musíš stíhať všetko do pitbullu. No a jak? Však si ocec, takže to... Hej, kubí pes. Tyši. Konec. Nedúmam oce z psa. Dorian Gray, nevieš, kto to bol duši? Nie? Daj ti si chváte. Maliar. Namaľoval svoj obraz a bol nesmrteľný. Rozumíš? To je neviem, čo to je legenda, nie? Dorian Gray, nie? Aj film a všetko, no. On platí medzi tým zapičí a to je tam. To bol, nie? Daj, nie? To sú za toho, aby si Čekaj. Čuješ ho, Paťo? Či onen? Čuješ ho, Dušan? Tu sa sťažuje, že scéna, či to jedno, že ani kus papriky, ani kus soli, ani onen. Bratu! A to je scéna, či krydla, či scéna, co si tu robil? Jak si ich pasal? A nemali vôbec nič za sebe, okurené bratu a dobre boli. Ale v reštaurácii už nemá sol, alebo papriku tam už ide. Už ide sťažovať, chápeš? A je tu dobre mu bolo. Nie, ja sradujem, jasne, určite, že hej. Jasne, že hej. Tak je. Ja to vidíš, vymenia kuchára sa na riny a už je to onen. Keď nechápem, čom by to onen, čom není dáky onen presne postup, ktorý by mal každý dodržať, hej, ale... Neznam. Nerozumím sa do toho, takže... Aj ako to robíš láskou, za to nie. Aj to je pravda. Brátu. Rumik. Rumik už pracuje. Jajaj. Jaj, aj nie. Ale tu mi dopíči moje črevo. Tak. Tu máš kameň. Kameň. Že tu máš lepší s kameňom trafíš, jak šrotorí. Ale teraz išlo so špicom, kúkaj, jak sa zapichol parádne. Ale skúsim to zvrhnúť. Skúsim, nie, čo je to údica. Čo je to údica. Ale do kolena byš ide. Tá pamätaj. No, ja
To wszystko jest trening, znasz. Ale dobrze, ale dopóki rozumiesz, oni boją, że się wyhibają, hej, ale on... Tak ľudia, čas 2:10 a my už ideme domov. Čo to sme popili, ale prežili sme, to je hlavné. No a tu je fest namrznuté, bratu. To je dobrá kosa. Daj pokoj. Cipana. Ešte čo ísť domu. Hej. No, keby som dal onen hore, dole. Ono keby som dal dole hodinky. Keby som dal dole hodinky, že by nebrali teplo z ruky, tá by mi presne odmeralo. To aj vecej bude jak minus 3, bratuša, tu je. Tu pri jarku, tá tu, hej. Tu pri jarku, koniec, jaká kosa. Ja sa teším na postelci, pána. Brzne fesba, aj keď držím telefon, tá kosa mi na ruky. Moje mrznú prsty. No, takže tak ľudia. Opúšťame sídlo. Oheň sme poliali fajne z vodu. Ej, bolo zahasené, všetko super. Takže tak, takže vidíme sa potom pri ďalšom videu. Čaute.